Anda tu. Ty s kým? Aha. Miško, vyjazd! A ešte jednu vec, chalani, pri tej ich postupnej rozohrávke supera ich nechajte, nech sa dosanú do pásma, hej, len pasívne sa v podstate 2-1-2. Okay. Niečo som im nakresil, nech to skúsia na rozohrávku a potom, keď budú v pásme, tam ho zatvoríte, okej? Okay? Takže na prvý strane sa máme v podstate 2-1-2 statívne. Statívne, tak nebudeš zase stáť, ale dobre, nebudeš napárať vysoko, nebudeš im odoberať ich v útočnom pásme.